Tvorba Petra Igora Meluzína je spätá s médiami, ako sú fotografia, videoprojekcia, videoinštalácia. A tak nie je náhoda, že práve jeho bratislavská Kunsthalle, ktorá je inak súčasťou Národného osvetového centra, oslovila v súvislosti s realizáciou netradičného projektu osvetlenia Domu umenia. Pre mňa toto bolo určité novum, dostať sa do dominantného prostredia Bratislavy, čiže takáto ponuka vizualizácie v centre alebo široko, teda verejnom priestore. Tu som sa priznám ešte nemal. Systém je tak nastavený, že ako náhle sa zotmie vonku, počas celého roka samozrejme, a spustí sa verejné osvetlenie, zapne sa automaticky aj naše osvetlenie budovy a nad ránom, keď sa vypne systém verejného osvetlenia, vypíname samozrejme aj nasvietenie budovy Národného osvetového centra alebo teda Domu umenia Kunsthalle Bratislava. Projekt osvetlenia Bratislavského domu umenia v rámci dlhodobej spolupráce s Ministerstvom kultúry a Národným osvetovým centrom zrealizovala spoločnosť Enel Slovenské elektrárne. Tá stojí aj za nasvietením jednej z najnavštevovanejších kultúrnych pamiatok na Slovensku, Oravského hradu. Podobných aktivít má však na svojom konte viac. Nielen v Taliansku, je prezidentský palác, sa volá Il Quirinale v Ríme, je v Španielsku v krásnej Seville Real Alcázar, ktorá je v podstate kultúrna pamiatka ešte z obdobia Arabov. Je Ateneu, ktorá je najväčšia koncertná sála v Bukurešti a v podstate a ďalších. Kunsthalle Bratislava začala oficiálne svoju činnosť 19. septembra 2014. Ako nezbierkotvorná galéria prezentuje tvorbu významných súčasných domácich a zahraničných vizuálnych umelcov. Okrem iného sa špecializuje na prezentácie progresívneho súčasného vizuálneho umenia dynamickým modelom krátkych výstav. Ja si myslím, že Kunsthalle funguje veľmi dobre. Boli tu bola jedna výstava, už skončila, skvelá, ktorá prezentovala súčasné slovenské umenie 90. rokov a teraz pred pár týždňami tu bola otvorená najväčšia výstava poľského umenia, aká kedy na Slovensku bola, súčasného poľského umenia. Poľské umenie je veľmi silné, súčasné. Sú ďalšie výstavné projekty pripravené, čiže ja môžem povedať, že naozaj po dlhých rokoch má Slovensko, v tomto prípade Bratislava, priestor, kde sa špeciálne prezentuje to najsúčasnejšie vizuálne umenie.